u mojho ďalšieho videa. Dneska som tu s Togi TV. A ja som Togi TV, takže ja som tu s Pamimon TV. Ja som tu s Togim. Takže načítavame. Nie, načítavame. Asi dávame Google Play, ahoj. A to môj prvý Ty vole, kokot. Na prdele. Hej, Tono. Na Pamimoňa. Hej, Tono, my sa dohodli, že... Môj Palo ide. Zrajte. Pamimoň, tak nestrháme, keď sme ho mali zhodiť. Aha. Aj. No, my nie sme normálni asi. Lát. Ty nie si normálny. Ja nie som, no. To nie je normálny? Tak pani Togi TV. No. A ty niečo aj hovoríš? Alebo nie? Si ticho jak myš? Čo? Čo nikto nejde, ty vole. Palo ide. A kto? Nevidíš toho Pala? Nikde. Čo? Choď na to. Nehovor mi debil, lebo ja ti budem hovoriť až debil. Debilka, kakatky! Ja strašne nadávam v škole. Pozrite sa do slnka! Vypáli vám oči! Čo to go? Ty už máš ty koso? Ja mám ešte ten koso. A čo je? A už si aspoň na ten torrente. Teraz si preklopujem Petrov lehu. Aj tu hovoria po maďarsku. Asi. Ja mám studenú ruku! To je strašná zima! Drž hubu. Jak ste si mohli všimnúť už aj na takým videu, že som okuliarník. Áno. Ja som okuliar, lebo som ešte v 3. triede som dostal okuliare. A už som ich 4-krát prišla pohol, 2-krát prisadnula a ešte neviem, čo som s nimi robil. A ja som sa neprestavil, ja som si to ešte. Čiž voda. Ja si sa zrušila nahrávanie. Ja, ty si kokot. Ty seš vú. No. Tak to bude na 2 časti, no. Hej. A teraz dáme challenge, že Edo si dá dole čiapku. To dám aj ja, ty vole. Alebo Aha! 2 dory, dívajte sa na nich. A vy dve sú jeho frajerky. To nie je pravda. Iba jedna z toho. Pamimonky, to sú pamimonky, no. Ty, skôr, keby si sa neuhnul, ťa trafil. Kde je ten Mareček Bajzuček alias Studio, neviem čo. Sound studio. Ty vole, koľko. Jak si máš niekto dať Sound Studio? Lebo on tam natáča hento. Čo? Ten song, že jedu na Jakubovi. A prečo len to sa ujímalo... Ten motor asi nezávarí takýmto tempom. Toki TV, menty. Tabuky, jo. Hej, ty máš ísť na stávku, nie, ja som sa díval, že kam to ideš. Okay. Čau. Hacker! Fuck you! Ja som dieťa, keď ty ešte beháš za... A čo si vás zobral, Natálii? Čo dáš mi? Ježiš. Ja som ho dal. Ona broková, tak to je dobrá dáš. Ach, jej. Vidíš, čo to je decko? Jak niekto môže zobrať dáš? Debili, ty auto aj tvoja, moja. Čo? Ja aj tvoja bola. Tak ja nemám ja nemám 4 oči, jeden pred jedný zadu. Má, máš 4 oči. Ja ešte mám okuliare. A nemám ich vzadu, ty 4 oči. Čo si ich mám teraz pretočiť, že... Nie je to. Ty vole.
Widziałeś ten záber? To byl záber 400 koní za 1 sekundu. Dobré auto celkom. Nehovorte videa prostě. Toto video 18 plus. Já natáčám 5 minut. Čekaj, po tebe se to vymazalo. A tam je Maruček Vajduček. Marcek Drdoleče. Do keľu, ja som si asi nevybral. Ale vybral som si. Já jich mám tež? Mám. Mám dotykové hodinky, tak vám mi bude. Vieš, nie, vieš ty vole. Na čo mám asi v ruke mobil? Tak si ma volaj po. A ja ťa potom zhejčujem. Takže keby ste chvíľku počkali, tak ja vám ukážem ty hodinky, dobre? Keby ste chvíľku počkali, takže čaute.